To môže byť aj použité. No, lebo mi to zaschne. Hej. Čo môžeš také? No, Bože, nech mi nezaserie bundu od toho. No čo to môže byť? Neviem. Spýtam sa Beladyho na biológii. Môžeš to začne smrdiť, až keď to uschne? Neviem, s tým myslím si. Ale na tom videu tam nebude vidieť dobre ten detaily na ňom. Iba veľký chrobák proste, ale čo to je. Dobre, stačí.